Pod Kráľovej hole spod kol so drevine vybíra vodička, ten vach náš premilé. Vybíra vodička, ten vach náš premilé. Pani Mária Mezovská je vzácna osoba s nesmiernym entuziazmom. Je výraznou osobnosťou dediny Liptovská Teplička. Je známa v mnohých oblastiach tradičnej kultúry tejto dediny. Okrem toho, že je členkou miestnej folklórnej skupiny, je aj výbornou speváčkou. Šije, tká a vyrába mnohé odevné komponenty k tradičnému odevu tejto obce. No, narodila som sa v Liptovskej Tepličke. Mám 82 rokov, 10.8.39. No, mám 6 detí, 15 vnúčat, 8 pravnúčat, takže rodina rozšírená. No, a rada si spievam od malička, sme s mamkou po poli chodili a tak mi práve, Maruš, veď zaspievaj. No, tak sme išli raz, na Smrečín sme šli s Frištíkom ocovi. Na záum sme išli prevrotiť. To sme prešli cez vach. Do Úsosnove sme išli. A už také chmary veľké by, že už ide padať. A tak mi kvaro, Maruš, divče, vymyš tak, do kupky dajme na posrodek, do šoru, to šanko. A porobím plášče a začneme si babke veľké robiť. A ty budeš, a ja to budem nosiť. Jo, ale už tak aj girmet začalo. A ja na tej babke, oni už vôčili tie plášče, bo to tak sa musí posiekať. Oni to už vôčili a tam hovorím, Maruš, divče, a veď zaspievaj. O Bože môj. A ja zaspievala, znači tu na tým vrchu, a to do dola opušna. A to ti šunavci všade grabali, koti robili, bo už naozaj bol plány čas. Jo, taký krik, tak sa mi ozvali, mi aj ten dež odurili. A mi pograbali, chvála Bohu, Pane Bože, akýž dobrý. No takže taký život. A tak rozprávky, naša stará vedno tak znali, že rozprávia tá Amerikanka. To my ešte tak večer ku pecu posiadali, bo oni však varili. Joj, my mali prvé chyže bez jako tego ogniska. Už bola kuchyna a už byly dve izby. No ale čo starý otec prišli, postavili, mali jedného chlopca ako nášho oca a pošli do Ameriky a už sa nevrotili. A oni z cudzego sveta museli sa tu trápiť. A už potom, keď chodili na priatky, no táto o tých strigách, o tým Ježišku, a my za tými postelami, však my ešte nemali kde skryť. Chceli sme slyšeť, čo rečujú tie baby, ale do rána sme nespali od strachu. Však všade ma to hyby vylitali. Bo to všade same strigy, však čo na pešo chodilo, sama sviatla noc. Všade sme stará mať brali tiež tak. I modliť sa to zase rúža, keď sa modlilo. A to do domu sa chodilo. Teraz sa chodíme do kostola modliť, ale prvý po domách. No a už také malé dievče, jo, poď, kde budeš sa modliť pri stole, bo my museli klinčiť a pri stole. No a už keď sa ženy pomodlili, tak už zase porozprávali, čo je nové. Nebyli televízory, čo. Ale kto čo deje slyšal a už každý slúchal potichu. Vezmem ťa, ale musíš byť ticho. A nie teraz, ako deti dali za stôl. Naprok siadnúť a potichu bežť. No a tak slúchať a tak veľa sa naučíš, keď počúvaš. Bo nielen vše rozpráviať, ale počúvať, naučiť. No. Hola, hola, mať premila, tači chlopcov uchranila. Roztrencla ich v štyri strony. V ťažkých časoch tá jediná horička nás uchranila. Doda sile nášmu ťahu, duša letí k nebies Pánu. Taká mi v noci prišla na rozum hotovo. O plecku a na to rajblik, ale taký ako, že na robotný deň bol taký ako kartunový. No ale vždy v tých opleckách, aj na polánu išli. Ešte ja si pamätám, že v opleckách na polánu išli. No a to ten vyšívaný, či vidíte. Na Veľkú noc v bielom a v pondelok v žltom. My sme to mali tak. V zelené, keď boli o zimini a v červenom, keď bolo ducha.
na svätého Štefána na Vianoce, na Krista Krála, to tiež v červenom. No to každý sviatok mal svoju farbu. Toto je zamety, to ešte o tý... Pozrite tie atlasy, že to idem robiť s tými, veď keby mal čo všiť. Také pekné. To takých vecí, no to čarne zamet. No. To, keď nám dach to umre z tego, ze súboru, táto ideme a spievame na smintiere už potom, keď ideme odprevádiť. No. To mi moja sestra ušila. Ona tiež tak rada šila, tá starša Jolana. No tak idem si teraz malovaný. Jo, ja vy toľko šurze. No reku, tá večera, keď chodíme, no, tam musíme si všeličo preručiť. No, to nie už iše divy, a tak mi barňa jas. Jo, len si vezmite, oni neznajú, že to je iše divy. Bogu rada nosila. No, košelica a tá tu spodná kýdla. No, ale keď sa zaškrobí, no, tá už je pekné potom. No, takže to tak chodili ako v tých rajblíkach zametových. No a ku tomu zapúšťaná kýdla, ale so zelenými listkami bola. No. A šata. Šata. Do kostola šata. A taký som jeden vám, a teraz rávam, no ale táto už, aha, džeráveku, musím to už dať, neviem, čo to budem s tým robiť. A tento, či vidíte, modrý, no vám ukážeme, že prišla taká moda. A zametka, šatka, no a s modrým, tá čierne, a no, to sú také kvietočky, ale to je ako beumová, by sa volalo. No a toto také tie rajblíky boli vyšnurikované, no takže to bolo. A tu som z lietačky ušila, kúkajte. No. A tiež zametík. To ešte od tých starých materiek našla v kašte. No. Tak, to je také jak cvikové, ale my volali tú farbu anielíková. Po našemu je to lietačka. No, a už keď staršie baby, tak už také si ušili ako do kostola z tego brokátu, však atlas mi to voláme. To v každej farbe, ale ja už Helenke dala mojej dcere oranžové, ešte citronkové mu napojde. To každá farba musela byť. No, bo to do kostola, no keby si išiel na Božej narodenie v červenom, to až na toho, na Štefána, bo to bol mučeník. Tak to na toto bolo slavnostné bielo. Bo v kapcach, či v lete, či v zime najlepšie, keď je tak tá v kapcach odolíš všade. No. A čižmi. Mám ešte také od mami od svokry tu. A ešte také starosvedskejšie boli, čo boli podpätky a také skasovace sary. Dala som na úrad. A keď sme boli v Sliačoch, tam sme obliekali figuriny. No a reku, vidíš, Marina, na čo si ručila už tvoje sobašne do kanvy. Nie, či som vedela, že to treba čižmi. Nosili krpce, nosili. A ešte nedávno, čo umreli, čo také krpce vedeli robiť. Nosili krpce. A potom tie okrincanky, znáte, čo to tak zo sukna, čo sa na tie kionke robí. Táto, také pasičky, to sú také podkaté. To tak hore dole s tou kionkou sa ide. Bo však tu mali už len tak v jedno. A toto tu bolo hrubé, však toto bolo také našité. A to ešte tak poprikrúcali pekne. Aj tie nízke kapce, čo boli, to len tak ten kapček sa ušil v jedno. No a potom deti si to poprikrúcali, tak to už ich naučili. To bolo na veľké sviatky sa chodilo. A to iste, keď je tu hnoj, tu na tých rolách, tak to bolo Veľká noc. Aha, tu je, v 57. Kúkajte. To je sviatok, bo to pri kostole. Čo majú oblečené? Všetko biele, či vidíte? Oplecka každá jedna, rajblik bielý, potom šata, kydla biela, šata biela pozbierkána, no a šlajer. Aj stužka ešte bola na tom šlajeri, aj stužka. A keď sa vydávala, no tá mala i na jednej strane, to bola modrá, a tu, kde bol to šlajer, bola ruka, musí byť voľná prava. Chomel, či vidíte toto? To sa volal chomel. No, tu stužečky sa prišívali a to bol venček, toto tu. Venček. A to koruna. Toto koruna. No a to chodník. No, to, že každý malo svoje meno. A stužky. Na spodku čierne. A tak už začali vymýšľať, že modrá, bo biela.
Nie, to malo svoj význam. Bo od vrkoča sa ich zašpinilo. Keď sa tu urodilo, však to tie políčka museli vyrobiť po tých vrchách všetko. A že keď bola dobrá úroda, že išli dievčatá v partách, keď bola žatva, že s vďakou to tak až prejavili. No, to tak. Toto tu som urobila. No. To, či vidíte. To tie staré gadíky, všetko ku tomu. Aha, no, že toto také krásne. No. Ale tu ešte sa dával taký zelený ten, také listočky z takého zametu, jak na tom rajblíku. A za každým listočkom tá bola perlička. Že to bola mladucha, keď bola v ohláškach. No, však tri ohlášky boli. No, tak kedy sa jej povracali. Tak keď ani nedošli do sobáša, však. Joj, Bože, dobrý. No, počkaj, musíme to napasovať, či ti bude pasovať. Každá hlava inakša. Dobre, tak len teraz tak provizorne. No. Aha, dobre. A teraz veniec dáme. No a pozri sa do zrkadla, že či môže byť. Krásne však. A muselo to sedieť. No. Keď ešte vydala a mali mi akože komoda, že to teraz bola. A my to mali, bo oni byli stoláre. A kazali mi prátať. A to bola začarta košela, alebo také ze širokým nosím. Znáte, kde kto išiel a čo sa mu zapáčilo, tak si prínos. A ja, nie, aké to pekné, ja si to došijem, aby mať pekný čepec. No, a to od telých rokov už. Čo už mám 82, no a mám 20, no vidíte, už telo rokov. Eto sú tam ten, eto, pozrite, na robotný deň sa tam nešilo. To je naša mači, to štikera ešte bola u však Madeira. Ja, ale to však starošvedský, no. Ale zembečky som, či vidíte. Oni také uše nosili, čo tak len bylo. Nie tak, jak mi napred, tak celkom. No, a to bylo ešte, to mi neviasta moja tá zdova zaš podarovala to tak. Bo to byla moda vtedy teraz. Tým tu ji vygral, keď byla vystava. Ale zúbky boli druhé, boli poprišované celé, ale budem tento tak nehať, bo sú zúbky pekné. To sestra mala svadbu a to svokra hačkovali, tá nám už uhačkovali. No, dobre, budeme mať aj také. Tento išiel aj v televízoru, keď to bolo, ako čo to po dedine bola, čo. A reku, Pane Bože, ve to môj čepec tam kus. Blížne aj toto kudel, čo pradiem. No vidíte, to je to ako sobašná. To je Mišo Dunajský, kde po starošvedsky napísané. A Maria Marek. Čo to tu kýdlo? Kúkajte. To len bolo 56 faldov. Šorik ide. Bo tak je tá vzorka robená. Aha, drobnúčka už je. Už je taký materiál, čo to už by si ani doma neposkladal. I tá ružová ešte taká je. To je sírka. Aha. Je to z tých starosvedských vecí. Detská kydelka, ešte treba ju ušiť. A už mám dievčatá. Ale tá látka je ako fajná. Je to vo mne také čošik fajné. Som staré, čo od mojego otca, vidíte? To už. 1905 sa narodili. No a potom, keď 20 rokov odpočítame. Ale už mi je mala, tá už začala párať. A potom ešte pomýšľala, joj, tá šišť nemaj, nehaj tak. Vidíte, Anielikova? Uh-huh. Anielikova. Zielona, to už vidíte, že to už vynošené. Biavať bela si. No. Takže to, že to muselo to robiť. No a potom Krišo deti, že stará mať, veľmi máte 5 skrín. Nie, to je Anielikova. Hej, bo to odčiate, že to je Anielikova. To je čarna od mojej mamky, že to je ako do hrobu. A povedala ta, čo ich obliekala, juj, Marín, nechaj si také šatke, ísť do mej imi také lahúčke. Tam im tam to zgnie. No tak pozrite, aká krásna. Aha, že to tu na konovi letí, kúkajte. A tu zo šablu. No, no ale však vtedy ešte nemali kačerka. Aha, nikdy popušťali. No a sa mi tak na bielo vyprala, lebo to boli na križiky.
A to je to platno, ešte vidíte také. No ale v rukách všetko porobené, šité. Ale tie tulipánky pekné, už som ich ušila. Ne tak mamka povedeli. Ten môj brat, ale už je ako tak starostý otec. Tá, on išiel povinčovan na Vianoce. Však chodili chlopci ku rodine. Do nás prišli, zažišli toči. Tak navzájom rodina že. A čo navinšoval si, tam mi kúpili nakydle. A červené. Mamka mali krosna, v zime sa však tkalo, ale aj hnoj sa vozil na role. Až tam dol, hore, na vach. No, a oni mi tak hovorili, dievče, tá vedia tu mašina, keď chceš, tá ši. No i tak ešte naučila šiť. No, takže to taký život je. Nižšie. Tak, bo nám nezýva, takže dobre, máme načítané. A ideme. No, zatkáme. Tak, a teraz si tu farebnú, to čo sa vzorka robí. Šunkom, no. Tak. Vrátiť späť, pritisnúť a zase zatkať. No, sa nesmieš nič pomýliť, bo keď sa kúštik zamyslíš, už zle robíš. Tomu jednému už máme dva, teraz 5. A ideme 5. 5 križíkov robiť. Raz, dva, tri. Tu máme tie 3 a teraz by malo byť 5, bo tu sú 3 a tu tých 5. Raz, dva, tri. V tom prostriednom si tú nitočku vezmem tak, kým to načítate. A to je už dobre, to je také ako ľahké. Ale keď také zložité, jak tie tulipány pána Beka, to som, keď 2 riadky, 3, už som išla het. Teplička, teplička, krukve, mestečko. Okay.